U nás na Slovensku sa hovorí, že prečo chodia policajti vo dvojici, prečo chodia vždy dvaja. No preto chodia dvaja, že jeden vie čítať a druhý písať. Ja sa teraz cítim ako taký policajt slovenský, lebo napísať som vedel, ale prečítať to asi nebudem vedieť. Lebo už teraz mám túto zovreté. Mám prečítať poďakovanie za to, že sme tu mohli byť. A som to tak napísal do takých veršov, aby sa to ľahšie prijímalo. Pokúsim sa o to. Bolo u vás ako v raji. Nádherne a sladko. Škoda, že tie krásne chvíle trvajú tak krátko. Veľmi sme si v dušiach priali, Boží duch nech vanie, aby s našim hosťovaním prišlo požehnanie. Že či prišlo? Však ho bolo cítiť na 100 honov. A čo z neho zostalo? Tak berieme si domov. Doma z neho čerpať môžeme veľa dní a hodín. Určite tá správa príde do nebeských novín. Vďaka tým, čo na ich čela pridali sme vrásky. Vďaka všetkým za žehnania, za objatia lásky. Nech vám Pán Boh rozhoňuje rozdávané chleby. A nech znovu stretneme sa na zemi či v nebi. To najkrajšie, to ešte iba príde. To najkrajšie, to ešte iba príde. Smutník vystúpať do nebeských brán, kam na oblaku predišiel nás Pán. To najkrajšie, to ešte iba príde. Najväčšia túžba, jediný zo snov, kde letma chvíľa splýva s večnosťou. Ohnivým stĺpom kráča pred nami, stráca sa hore medzi hviezdami. To najkrajšie, to ešte iba príde. To najkrajšie, to ešte iba príde. Smutník vystúpať do nebeských brán, kam na oblaku predišiel nás Pán. To najkrajšie, to ešte iba príde. To najkrajšie, to ešte iba príde. Najkrajšie, to ešte iba príde. Ďakujeme. Ďakujeme za krásny večer.